Ahoj, taký čerstvý vzduch domácnosti je super. Na to, aby sme to dosiahli, potrebujeme vyvetrať. Ale môže sa stať, že zabudneme zatvoriť nejaké to okno vetra. A tak som si vymyslel takú drobnosť, ktorá mi pomôže pri odchode z domu a upozorní ma, či som niečo nezabudol zatvoriť. Konečný výsledok vám teraz ukážem na videjku, čo som natočil. Takže potváral som okno. S úsmevom si stála pri mne, láska moja, to sa stáva. Pozor, skontroluj okno v detskej izbe. Pozor, skontroluj dvere v obývačke. Takže, ak som náhodou niečo zabudol zatvoriť a odchádzam z domu, tak mi vysvietí červené svetlo na chvíľku a ešte ma aj upozorní, ktoré konkrétne dvere alebo okno som zabudol zatvoriť. Ak je všetko v poriadku, na chvíľučku zapnem zelené svetlo a zhasne. A to je všetko, môžem spokojne odísť. Na tento projekt potrebujeme dverové čidlá, podľa toho, koľko máme dverí, okien, jednu inteligentnú žiarovku, na ktoré je nastaviteľná zmena farby, potom ja som použil Raspberry Pi, taký malý počítač, na ktorom mám nainštalované Volumio, čo je multimediálny audio prehrávač, internetové rádio, na tom si púšťam MP3, podcasty a samozrejme Home Assistant. No a teraz si ešte prejdeme, ako sa spraví automatizácia na tento projekt. No najskôr sa troška spriesvitním. Tak, každá naša automatizácia musí začať nejakým spúšťačom. Náš spúšťač bude otvorenie vchodových dverí. Entita stav, vyhľadám si môj senzor, ktorý, keď sa zmení na otvorené, tak začne pracovať táto automatizácia. Takže to je náš spúšťač, štarter, a teraz si ideme zadať podmienky. Lebo toto bude taká rozštiepená automatizácia na viac vecí. Takže bude to v dvoch výberoch. Možnosť 1 bude, ak bude niektoré okno alebo dvere otvorené, na základe čoho potom rozsvieti žiarovku na červeno a zahlási, ktoré dvere alebo okno je otvorené. Možnosť 2 bude, že všetko je v poriadku, všetko je pozatvárané, rozsvieti sa na chvíľku zelená na žiarovke, zhasne a týmto hasne. Takže v prvej možnosti si musíme zadať stavebný blok s tým, že máme tu 3 druhy A alebo nie. Pri A musia platiť všetky podmienky, to znamená, že stačí jedna, že nebude spĺňať, to znamená, že okno spálni otvorené a okno v detskej izbe otvorené a teraz bude otvorené v spálni, ale v detskej nebude, tak už tým pádom my tieto podmienky nespĺňame. Takže aby bol hoci ktoré, ale nemusí byť ani žiadne, nejaké okno, dvere otvorené, použijeme možnosť alebo.
A teraz popridávame. Takže entita, stav, okno, detská, otvorené, stav, ďalšia podmienka. Okno, spálňa, stav otvorená, ďalšia podmienka. Okno spálni, otvorené. Takto si popridávame všetky naše okná, dvere, ktoré chceme, aby zahrňala táto automatizácia. Potom, keď ich máme, tak potom príde pre ne akcia. No a tu, takže pri tejto akcii, pri ktorom okne, dverách, ktoré bude otvorené, vždy chceme, aby sa nám to svetlo rozsvietilo na červeno. Ja som si vytvoril taký skript, ktorý spravil len toľko, že rozsvieti žiarovku v červenej farbe 100% jasu a za nejakých, už neviem, 3 sekundy, alebo koľko sa vypne. Takže pridám akciu a môj skript som pomenoval, takže skript alarm otvorené. Takže týmto začína akcia, ak teda budeme mať niečo pootvárané, a potom pridáme stavebné bloky a stačia nám tieto if then na základe nejaké podmienky niečo urobiť. Takže máme tu otvorenie okna v detskej izbe a v spálni, tak si dáme najskôr stav entity ak bude otvorené okno v detskej izbe, tak takisto som si vytvoril už tieto skripty. Takže ak bude otvorené, tak mi povie pozor, okno v detskej izbe je otvorené. Plus, ak náhodou, dobre, ešte si pridáme druhé okno. Okno v spálni bude otvorené. Tak. Tak nám povie, že je otvorené okno v spálni. Dobre. A koľko máme tých okien, dverí, tak pôjdeme ďalej. Plus, ak by náhodou bolo otvorené aj jedno, aj druhé okno, akcie na vykonanie, akcia pre otvorené okno, jedno, ale potom aj druhé, pôjde viac menej v malých milisekúnd v jednom čase. Takže pre každú už akciu treba ešte vytvoriť takéto oneskorenie. Stačia nám 2 sekundy. Takže ak by splňalo prvú podmienku, že v detskej izbe bude otvorené okno,
Tak. No, ak nejaké okno bude otvorené, alebo dvere, rozsvieti sa nám žiarovka a potom ide filtrácia. Ak je to teda okno v detskej izbe, povie pozor, detské otvorené okno, má na to 2 sekundy, čo to stíha kľudne a pokračuje ďalej. Ak by bolo otvorené v spálni, takisto po tých 2 sekundách povie spálni. Ak by v detskej nebolo otvorené, tak túto podmienku aj s akciou preskočí a ide ďalej. No a v možnosti číslo 2, to je, keď je všetko v poriadku a máme všetko pozatvárané tam a tam využijeme stavebný blok s touto možnosťou, že všetky naše podmienky musia byť splnené. Tak. Okno v detskej musí byť zatvorené. Okno v spálni musí byť zatvorené. A takto, keď vlastne všetky naše okná a dvere sú pozatvárané, tak na toto mi ostáva len jedna jediná akcia a to je tiež vytvorený skript. Všetko je zatvorené. Tak. No. A ako toto celé vyzerá, vám ukážem. No. Tuto je náš štart. Čo je vlastne otvorenie našeho senzoru na vchodových dverách. Toto ešte sme si neukazovali, ale nastavujem si výšku hlasitosti na volumie, aby to nebolo tiché, aby to bolo presne tak hlasité, aby som to počul aj pri vchodových dverách. A potom nám tu začínajú možnosti. A toto je ono. Toto je tá možnosť 1 naľavo, celý tento stĺpec. A napravo je možnosť číslo 2. To je keď všetko spĺňame, tak sa nám len rozžiari na chvíľku zelené svetlo a týmto hasne. No a pri možnosti číslo 1 je vlastne toto, že jedna z tých podmienok, alebo teda áno, keď teda nesplňame jednu alebo inú z podmienok, to znamená, že niektoré z okien alebo dverí sú otvorené, tak nám zasvieti žiarovka na červeno a potom to začína. Podmienka, toto je dvere chladnička. Ak je teda otvorená chladnička, vykoná sa, áno, to je to celé. Ak je teda otvorená tá chladnička, tak vykoná tento skript, čo je, že mi povie, že je chladnička otvorená. Ak chladnička nie je otvorená, tak len takto prebehne a nespraví nič a ide k ďalšej. Toto je okno v spálni, takisto. Ak je zatvorené, tak to len prebehne, nič sa nedieje. Ak je otvorené, zahlási, že je otvorené, počká 2 sekundy
No. A ide ďalej. A takto prebehne všetky dvere a okna, ktoré chcem, aby tam boli. No, a to je asi tak všetko. Takže máme to aj s tou automatizáciou, ktorá vždy asi trvá najdlhšie. No. Komu to pomôže, nech si takéto niečo vytvorí. Bude to byť asi celkom sranda. Ďakujem pekne a majte sa krásne.